Ja si myslím, že veľmi tak nerada varí, no ale tak, keď musí, tak vie uvariť. Má rada, keď má uvarené a vtedy je šťastná, keď jej niekto podá, no tak, takto. Nie je veľmi dobrý kamarát s kuchyňou. Vo všeobecnosti sa tam nerada nachádza. Varenie, to v tom je absolútne zlyháva na plnej čiare, ale aj to si myslím, že keby začala robiť, tak to jej proste ide. Ale ona to neznáša, nemá to rada, dokonca ja sama sebe niekoľkokrát jedlo proste priniesla, keď sa jej nechcelo a ležala proste na tom gauči a dnes sa to urobí varu, tak som to urobila, alebo aj Natália, viem, a Pupuška jej nosí často, takže toto je taká jej slabšia stránka, ale no pozri, má to dieťa a bude musieť zabrať. Nevie Dominika variť. Akože občas sa stane, že mne tak akože povie, že niečo ti uvarím a mi s láskou navarí, ale väčšinou to varenie vyzerá tak, že vieš, akože začne hadávať a že ju to nebaví a že to je otrava a začne búchať s hrncami. A už aj vidíš, keď niečo ide robiť, že ako to ide robiť, už ja už vidím dopredu, že sa niekde poreže, že sa niekde udre. Dobre, a ups, a pozri na auto, kde sme, a ups, v akom priestore. Pozri, aká pekná nočná mora. No, chceš k tomu niečo povedať, čo si počula, niečo vyvrátiť alebo potvrdiť? Všetko je to pravda. Nie. Nemám čo k tomu povedať, naozaj nemám rada varenie, nejde mi to, vždy si ublížim, vždy niečo rozbijem. No čo je to najkomplikovanejšie, čo si kedy vôbec uvarila, upiekla alebo tak? Je pre mňa komplikované odrezať chleba. Prečo? Lebo sa porežem a potom je taký ten chleb, taký. Chleb. Tak chleb. Chleb, taký. Prečo reči, hej? Poďme k činom. Ale my sme si to pripravili také, že ty si výborná herečka. Tak sme sa rozhodli, že ty v tejto chvíli sa stávaš a naozaj sa s tým stotožní. To je tvoja úloha teraz, herecká, a nesmieš poľaviť z toho. Ty si jedna špičková kuchárka. Presne vieš, čo robíš. Ocitávaš sa práve teraz v televíznej show kuchárskej, ktorú ale nemoderujeme my. Ale bude ju moderovať človek, ktorý v tom varení sa až tak neorientuje, taký začiatočník. Hej. Bože, kto to bude? No. A bude ti klásť samozrejme otázky, ako, aby sa dozvedel, ako sa to má treba robiť. Robiť. Ty si odborník a taký ten zvídavý laik, moderátor, nie je nikto iný než Zdena Studenková. Yeah. Zdena vie dobre variť. Nie! Príjemný dobrý večer, milé dámy, vážení páni. Takže už sa predstavovať nemusím, ale musím sa priznať, že som veľmi vďačne prijala úlohu moderátorky mojej novej kuchárskej show, ktorá sa volá Madame Michelin. Ja ti ďakujem, Zdenka, že som dostala príležitosť u teba si takto uvariť svoje lakocinky. My sme ťa dnes pozvali preto, aby si, pretože si východňarka. Áno. Aby si nám reprezentovala niečo, čo reprezentuje našu vlasť. Samozrejme. Niečo, čo reprezentuje Slovákov. Niečo, s čím sme stotožnení. Podľa čoho nás poznajú vo svete. Dobre. A to nie je nič iné ako slávne brinzové halušky. Drahá moja, máš tu všetko, čo k tomu potrebuješ. Aj to, čo možno nepotrebuješ. Mm-hmm. Ale veď nevadí. Možno, že práve preto, že ty si taká ohromná kuchárka, taká inovátorka, tak dnes ochutnáme aj nejaké brinzové halušky, ktoré budú trošku iné. Iné. Takže, Dondi, poďme, ideme na brinzové halušky. No tak na brinzové halušky, čo potrebujeme, veď, ja Zdeni. No tak mne to musíš povedať, lebo ja to neviem. Základ dobrej chuti, vždy si nezabudni, že je... Dobre. Že je cesnak. Áno. Takže cesnak sa lúpe veľmi ľahko. Skoro ako vajíčko. Veľmi dobre. A cesnak... Sú to aj nejaké? Sú. Tu máš treba, všetko, čo potrebuješ. Rozpučiť. A to aby je... sa dostala tá chuť... Dobre, ja idem radšej ďalej, ak dovolíš. Aby sa tá chuť dostala, jak sa hovorí... Neviem, jak sa hovorí. Na dreň. To pôjde.
Šupky tam nesmú byť. Dobre, takže dobre. To dáš preč. Dobre. Počkaj, Dondi, ale teraz mi ako povedz, nepotrebuješ niečo na začiatok, lebo toto je... Chceš za mňa urobiť? Nie, ja nechcem práve, že ja sa chcem naučiť postup. Postup, veď cesnak ti hovorím. Cesnak, vajko. A vajko ide kam? Sem. Tak daj! Vajko. Dobre. Tie šupky nemôžu tu byť proste. Ja by som dala dve vajka. Daj dve vajka. Lebo... Dva vajca muša budú. A nemusia tam byť ani škrupiny. Nemá mať rukavice? Ja myslím, že v tejto fáze je to už jedno. Dobre. Teraz, Deni, je základ. Dávaj. Musíme to niečím zahustiť, lebo je... Skús to zahustiť, skús to zahustiť. Tak dáme toto, je... Za prášku? Múka. Dáme trošku múky, vieš, lebo musia byť cesto. A vieš, akú tam dávaš? Bielu. Aj to je cesta, biela alebo červená. Proste dáš bielú múku a takto to robíš. Ďalej? Dobre. Musíš dať trošku soli. Trošku iba na chuť. Ja dávam aj kukuricu, dávaš Zeni. Dávaš kukuricu. Neviem, jak ty, ale my na východe... Ja neviem, my bez kukurice halušky tie halušky. Dosť nedáme. No, čiže takto. Pekne to robíš. Cesto. Cesto by malo byť také, že sa ti odlepí od ruky. Hej. Čiže to je... Ale mne niekto hovoril, že by tam mohli ísť aj zemiaky. A to kto ti povedal? Tak ja neviem, ale čítala som. Ale ja som... Ty aj celkovo divne kapustnicu robíš. Hej, hovoril. Ja veľmi. A... Dobre, čiže hovoríš, že zemiačík. No skús. Ja by som skúsila to kľudne tam Mlinček, dať, len no, neviem, že... Mlinček, myslíš to? Mlinčekom? Tak ja neviem. A sú robí, a dokedy hej? Sa to... Či do, jak sa to točí? Do ktorej strany? Šupy nie sú na prekážku, hej? Šupy nie sú na prekážku. Počka, vy to šupete? Nie. Ste dobre čudní, ale veď ja to ošupem pre teba. No, a už som sa porezala! Sanitku! Zdeni, vidíš, nie, že to raz, dva, hravo. Nie, ťa ošetríme celú. Hravo, a teraz... Dáme ťa do sady. Nič nám netreba. No, povedz. Ježiši. Zdeni, sleduj, tak toto hej. Musíš nakrájať. Na drobnúčko. A pozri, ja idem robiť 4 halušky, čiže 4 krúžka by som ja dala. A obalíš to v cestičku. Áno. Veľmi pekné. Toto už mi nezvýši, takže budú iba dve. Ale veď však sme iba dve. Však sme dve, to nám stačí na večer. A teraz to takto večeru. Prerežeš a máš jednu halušku brinzovú a druhú. Peknú, peknú. Chceš takú orientálnejšie, dám ti tam ten koriander, lebo ja sebe nedám. Ja by som si radšej dala možnosť troškou horčice. Horčice? Kde je horčica? Tak, tu. Veľmi dobre. Pekné. A ty si dáš s čím, s tým? Ja s kečupom som zvyknutá. Teraz. Áno. Teraz, Zdenka, by som ťa len o jednu jedinú vec chcela hej, poprosiť. Hej, prosím ťa. Či by si mi mohla otvoriť... No dobre, však len, ale ty si určite spáliš ruku. Zdeni, ústup. Dobre, idem. Vole. Tvoja je zachránená, ty jesť budeš, Dena! Dobre. No. Ja ináč akože trošku náhľad začnem uvažovať nad tým, že toto bola tvoja ročná morál. Neviem, či Zdenka pri tomto netrpala viac. Zdeni, povedz mi, aký zážitok bol toto pre teba? Toto si ty niekedy zažila v tvojej kariére, teraz hovoríme o tej gastronomickej. No, tak chvála Bohu, nie. Ale ja zasa Dondi odpúšťam všetky jej nedostatky, lebo ono, ak bude chcieť zostať s tým Dankom, ak bude chcieť, aby sa rád vracal domov, ono ju to prikvačí a ona sa raz do tej kuchyne trošku nasťahuje. Miláčik, lebo vieš, tá láska, vášeň, to všetko zostáva, ale potom je dôležité, ako aby si ho mala tak nastaveného, že keď pôjde na 3 dni preč, vráti sa, hneď bude mať pokazený žalúdok a príde a ja, za tebou. A ja mu navarím. Tak, vieš, to je... Ja ti krásne odpoveď.
Veronika. Je to tak. Vermi. Hovorím zo svojej dlhoročnej skúsenosti, lebo ako vravím, ja som aj slúbila Brankovi, že ho dochovám. Takže... No opatruješ, jasné. No, a musím povedať, že v Terchovej... Ona je hotová. No, to drží. To drží. To v Terchovej by podľa mňa ľudia... Poďme to ochutnať. Poďme to rozrezať. Myslíš, že takto by... Ječ, počuj, ty podľa mňa varíš dobre, ty len trénuj ho do diaľky. Len ho do diaľky. Tak je to dobré. To ide prvý. Ja idem počúvaj, posledný. Musíme... Ja idem posledný a po pol hodine, keď uvidím, či ja vás odvezú. Ty kokso, mne sa podarila haluška! Ja po tejto hodine už ano. Nie jem. A je zlá? Hurá! Sláva! Túto halušku samozrejme zachováme pre ďalšie generácie, ale... Akože ten potlesk je určite veľmi dôležitý ako motivácia pre Dominiku, ale my veľmi pekne ďakujeme za tú halušku, ktorú to ale spôsobila Zdenka Studenková, áno. Že tu pár minút sa tvárila, že ako to naozaj sa chce učiť. Prosím ťa, neuč sa Zdeni. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem.